Priatelia, skončené parlamentné voľby u nás neboli hlavnou témou len našich médií, ale písalo sa o nich, o ich výsledkoch na celom svete. Ako keby sa svet na chvíľu ocitol na šnúrke od slovenských gatí. Potvrdzuje sa, že keď sa veľkí psi bijú, malí majú byť síce pod stolom, ale ak sa naskytne príležitosť, musia sa jej chytiť, musia povedať svoje slovo. Český magazín Respekt napísal: proruský populista Fico a jeho smer pozbierali hlasy malých proruských strán a vyhrali s výrazným naskokom. Otvorenie fašistické strany, Republika a Kotlebovci síce prepadli, ale do parlamentu sa tesne dostali nacionalisti z SNS. Súčasne však maďarský premiér Viktor Orbán na sociálnych sieťach napísal: hádajte, kto sa vracia. A potom pogratuloval Ficovi a poznamenal, že sa teší na spoluprácu s vlastencami. A zaujímavé, že na svojej stránke umiestnil maďarskú a slovenskú zástavu vedľa seba. Sľubné? Ktoré si anglosaské noviny však konštatovali, že Slováci sú dlhodobo zaostali a nenapraviteľní. Pripomenuli Uhorsko, pripomenuli Československo. Ale najhoršie slova odzneli predsa len od priateľov, bratov spoza rieky Moravy. Citujem. Slovensko bude první zemi v EU, kde bude nutná komplexní výmiena voličov. Komplexná výmiena voličov. Priama vyhražka od autora Ladislava Pokorného z nedele rána, to znamená ani nie 10 hodín po uzavretí volebných miestností na Slovensku. Verili by ste tomu? Pokračujem. I přes mnoha varování ze strany demokratických českých politiků, ale nielen ich, Slováci v demokracii opäť propadli. Slováci v demokracii opäť propadli. Po sobotním Ficově volebním úspěchu je tak jedinou reálnou možností zachrániť demokracie na Slovensku, počúvajte na novo, kompletní výměna voličů. Kompletní výměna voličů. Neuveriteľné. A pokračuje autor neslavný Pokorný, že varovali nás mnohí a je hrdý, že především z Českej republiky. Avšak nielen českí demokratickí poslanci či politici, ale i zodpovedné a hodnototvorné médiá opäť správne vyhodnotili, a teraz zase počúvajte, že bratši Slováci potrebujú poddať pomocnou ruku a poučiť sa, co je pro ne správne a vhodné. Dobrou skúsenosti s podobným českým patronátem nad svými voľbami udelali Slováci napríklad iž pri prezidentských voľbách pred 5 rokmi. Pán Boh zaplať. Český autor sa bojí, že nám hrozí mentálny odklon od západných hodnôt. A ďalej píše. Náš pán prezident, teda Peter alebo Pavol, jasne varoval, že niektoré Ficové názory odpovídají ruské propagande a že v prípade Ficova vládnutí by se zhoršili vztahy medzi Českem a Slovenskem. Co na tom pro Boha nebylo Slovákom jasné, pýta sa autor. A urážka za urážkou. Zrejme Bačové opäť nepochopili. Jestli naši slovenští přátelé nejsou ešte sami schopní rozeznať, kudy sa má ubírať jejich cesta a jaký má byť jejich cíl, je třeba im pomoci jejich liberálni demokracii upevniť a v prípade potreby i zachrániť. No a v ďalších častiach sa vyhráža, že slovenští občané skrátka ešte nedorostli veľkých úkolov a výzev, jež pred občanmi Európskej únie staví liberálna demokratická spoločnosť. A takíto dezolati ako na Slovensku prevládajú už dlhšie v Maďarsku, možno, že budú v Poľsku, ale aj v Nemecku, vo Francúzsku, dokonca aj v Zámorí.
už začínajú prevládať takíto dezolati. U nás, teda v Čechách, se síce podarilo zjednať posledných parlamentných a prezidentských voľbách istou nápravu, ale vydržíme to? Boja sa slovenského vzoru. A ďalej. Za to, že títo voľby nedopadli ešte húre, lze ďakovať snad jen korespondenční voľbe. Áno, voľbe zo zahraničia, ktorá výrazne podporila progresívne Slovensko. A teraz vrchol. A práve na Slovensku se bude Európska únie, nejlépe za podpory členov NATO, musieť odhodlať k ozdravnému zákroku, ktorý síce môže trochu boleť, ale pacienta zachráni. A čo je to tento zákrok? Počúvajte. V zásade jedinou možností je kompletný výmena voliču. K ďalšej diskuzii je samozrejme intenzita, rýchlosť a razantnosť celého procesu. No, nebudem sa trápiť s češtinou, ale to riešenie, tá záchrana je imigrácia. Výmena obyvateľstva, výmena komplet slovenských voličov, kresťanov tradičných za moslimov, ktorí nebudú mať nejaké zábrany, údajne nebudú mať zábrany prijať liberálnu demokraciu. Takže výmena voličov, Slovákov za moslimov, to nám sľubuje Núkab a hrozí nám tým jeden náš český priateľ. A tak zrejme sa začali naplňať slova Jana Pavla II. A amerického evangelizátora Davida Wilkersona o úlohe Slovenska pri naplňaní Božieho plánu s Európou. Má pravdu predseda LSNS Kotleba, že vo výsledku volieb treba vidieť Boží prst? Asi áno. A tak neostáva nám nič iné, iba pokračovať. Aj preto to vzniklo toto video. A budú vznikať ďalšie. Tak držme sa, priatelia. Za Slovensko.